Po prvý raz si sa dostal v drese prvého mužstva S Trenčín do prípravného zápasu. A ako si to užil? Išiel si na ihrisko možno trošku skôr, ako si čakal? Šiel som po zranenie jedného zo spoluhráčov. Zápas ako každý iný, snažil som sa spraviť preto maximum pre víťazstvo. Ako si ty spokojný za tých nejak 70 minút, ktoré si odviedol, čo mohlo byť lepšie? Prehrali sme, čo je škoda, ale snažili sme sa spraviť čo to výsledkom, aj keď sme prehrávali, ale dneska sme ťahali za kratší koniec. Cítiš veľký rozdiel v takomto mužskom futbale, hoci aj tá Žilina nemala veľmi starý tým proti vám, ale predsa len už to je asi ďalší level. Je to veľmi podobné, ale nejaké rozdiely tam sú. Je to niečo rýchlejšie, niečo fyzickejšie, ale je to veľmi blízko. Už 119 je to porovnateľné. Dnes si ukázal, že si hráč, ktorý vie veľký priestor obehať a pýtať si rozdávate lopty, čiže to je presne to, čo by si ty vedel, alebo chcel doniesť niekedy do Ačka nášho? Toto je asi môj štýl hry, takže snažím sa tým prezentovať.